Pandory Factory New, tak viete čo spravím? Normálne si vyhoním na streame. Taký mi treba šať. No, kupuj sa! Kenty Stanky! To čo mi fakt? Buzi niekto? Short. Čo sú? Odčot? Zase, prečo tam zase mi... Dneska som sa od Jamesona naučil jednu taktiku. Počkaj, musím si na ňu spomenúť. Prvý sa aký open. OK, viem, dobre. Tam si, ja si matchmakingu nájdem lepších kamarátov, ako je Rado. To za to nedostalo, hej? Ešte jeden, venti. Dobre, do piči. Last main. Ale main je posledný, ty kokos. Ja to počkaj, to nebolo. A pozri sa. Oh, má scoutu. 20 HP. Za nami. Hej. Hej. Ticho. Boost. Rushuj mid, ty koko. Dobre, ty si tak priebaný flash! Čože to je 8 HP? Díky, bol. Čo ti jebe? Originál IO, Genderer, Zeus, všetci sme tu. Genderer. Piči, fuj to, čo je ty koko? Fujky, fuj. Teta. Ty kokos. Čo chceš? Dám ti peniaze. Above this place je to isté ako above this room, ty piča vyjemaná. Čo ti jebe to, čo je? Pozrejte sa. Že Tomáš máš isté skôr hrať. Dobre. To sa bojím, ale ono sa to zjavuje predo mňou. Ale že to nič není. Pomoc! Ja sa bojím. Nie, nikto není za mňou. Prosím. Jaká mám byť? Nie! Ale že to je len zombi. Tam je čo? To čo bežalo. Nie, nerobte mi! To čo je? Jebe ti? Žiadam ťa o ruku. Chcem, aby si bola moja matka mojich čiernych detí. Tu je bubiček. Ježiši, tu je bubiček. Diana zje mačku na stream a spravil som kozušinu. Na moje vzťahy trvali 30 minút, 30... pol roka. Bubiček, on sa neľúbi. Tak keď mňa oka celý deň jak priebana. Dim, I know that you, that Dim is you. Have you ever had a dream that you had, you want... Vieš čo urobil Rado? My sme išli na hotel s nimi, piatok. Keď sa išli ubytovať a Rado mal nejaké tu židlo, vieš, a proste prišiel normálne ku mne a že chytaj. Viete, aký je rozdiel medzi 400 dpi a 500? 100. Poď, jo, on mi zope! Kopne do toho počítača, ty kokot. Si mal najmenej fragov, ty kokos, ešte mi aj zoberú všetci fragy.